Dámy a páni, ja vás zdravím pri novom videu, je to pomaly týždeň, čo som vydal video, ale dneska sme tu preto, aby sme si povedali niečo o recenzii Jokera. Joker 1, predtým ako začnem hovoriť o Jokerovi 2, je veľmi pre mňa nepríjemný film, ale je to skvelý film, lenže nepríjemný v tom, že keď ho pozriem, tak mám ten pocit takého úzkostrivého pocitu, takého zvláštny pocit, ten film dáva takú tú revolúciu, takú tú a cítite v tom takú tú bolesť toho človeka, ktorý proste niečím trpí, že je niečím iný a tak. A po 5 rokoch si povedal Todd Phillips, že OK, urobíme dvojku a urobíme z toho aj muzikál a urobíme z toho a bude Lady Gaga ako Harley Quinn. Ja som mal strašný problém, že s Lady Gagou a bál som sa toho, že skúsim sa budem porovnávať Harley Quinn ako Margot Robbie, lebo kto nevie, tak ja proste milujem Margot Robbie ako Harley Quinn a za mňa je to najlepšie Harley Quinn. Doteraz, áno, Lady Gaga to neprečíra, ale ako som zistil, toto vôbec nebolo tou úlohou tohto filmu. Ale čo sa stalo? Behom týždňa čítam recenzie, že sú naozaj hrozné. Že proste ten film je prepadák roka, že vlastne tak vysoko ako bol, tak padol. No a ja som tu na to, aby sme si niečo k tomu povedali a môžem povedať, že väčšina filmu je za mňa perfektná. Perfektná, keď budem hovoriť o najlepších akceptov, bavili ma príbeh, bavili ma muzikálové čísla, čo som bol prekvapený, zistím, že muzikál mám dáko rád, lebo aj Willy Wonka sa mi strašne páčil. Páčilo sa mi to, ako hľadajú toho Artura, hoci áno, ide to proti tej jednotke, lebo v jednotke si bol vedomý, že je to Arthur a vytvoril Jokera a tu sa snažia urobiť niečo ako dvojitú osobnosť v jednom tele, ako schizofréniu, čo áno, je spomenuté v jednotke, aby ste sa nemýlili, že nie je, lebo recenzenti ako zabudli na to, že veď tam je schizofrenik a jeho mama bola tiež schizofrenička, tak ako na to zabudli poukázať a zabudli na to, že tej dvojke to tak funguje a že môže mať aj on schizofréniu. Čiže áno, je to šťastí pravda, ale z druhej strany dosť to ničí Jokera ako Jokera. Myslím teraz ako naozaj Jokera, nie ako Artura Flecka. Lebo my sledujeme Artura Flecka a snažia sa ho štiepiť do hlavy, že Joker je výmysel, že to proste neexistuje. Že to proste iba je o hlave osobnosť. A snažia sa urobiť to, aby proste toto bolo a aby to všetko zapadalo. Čo ma mrzí, zistili sme, že susedka není mŕtva, takže ten moment prekvapenia toho, že asi bude susedka mŕtva. Teraz nevieme, čo sa s ňou stalo, lebo v tom byte bola mŕtva. Bohužiaľ zistíme, že žije, teda nie, že bohužiaľ, ale bohužiaľ nám to ukázal ten film. Bolo by lepšie, kebyže žijeme v tej nevedomosti a stane sa to, že príklad on si myslí, že je mŕtva, ale oni ju zachránili a ona ide vypovedať, čo sa v tej noci stalo, tak to máme iba nejaké hoaxy od jej mamy, od jeho mamy, ktorá proste vieme, že ani ona nebola v poriadku, takže to je veľké mínus tohto filmu. Ale som rád, že sa ukázala tá herečka, ju mám celkom rád, aj z Deadpoola, aj z Jokera a Lady Gaga je tu perfektná. Ľudia, stalo sa to tak, nechcem porovnať Margot Robbie a Lady Gaga, ale Lady Gaga je to perfektná a je to najlepšie z Lady Gagy z toho filmu, by som povedal. Dokonca v niektorých aspektoch ničí Joaquina Phoenixa. Máme tu jeden nezmyselný sexuálny zážitok, ale fakt, že nezmyselný, pretože ono všetko, aj keď ona je pekná, tieto veci, tak naozaj tá scéna je tak nasekejnovaná, že to trvá naozaj 30 sekúnd. A za tých 30 sekúnd nám chcú povedať, čajka je tehotná. Takže to je taká blbosť. Sexuálne scény nedávajte do filmov, ak nemajú byť autentické a trošku realistické, lebo tak toto nefunguje. Navyše, počas tej sexuálnej scény som ja nevidel zatiaľ, čo Joker ako Joaquin Phoenix si dal dole nohavice. Nevidel som na tej Lady Gaga, že by akože znásilnili, ako si dal dole. Ja nemusím vidieť ju ako nahu,
Ale proste nech to je autentické. Mne strašne vadí na filme, že keď idú točiť takéto scény, tak to robia na princípu toho, aha, teraz som to vložil a proste ty nevidíš nič, ani to, že stačí robiť, že si dáva akože len okolo stehna dole gaťky, alebo čo. Aby sme vedeli, že sa to naozaj deje. Aby sme naozaj nemysleli, že to ide do bedrového klba. To je môj problém s týmito filmami a to najmä aj horory ukazujú v Piatok 13. a tak. Autentickosť viacej preferujem. Takže tak. Ale ten film sa veľmi vydaril, tie čísla sú veľmi dobré. Ale kde film veľmi za vás plynuje to, že oni zabudli, že čo robí Jokerom. Príde mi tu, že niekoľko tém chcú to nahrávať, ale ani jedna im nevyjde funkčná. Oni proste nevedia, že ten film akým smerom chcú určovať. Ale dobre, odpustil by som to, lebo ten film ma prekvapivo bavil. Kedy som sa prestal už nad tým filmom nejako splývať, že tak toto bude film roka a tak, boli asi posledná pol hodina až 15 minút. To bolo strašné. Vy máte vyše dvojhodinový film, ktorý ide celkom dobre v tých šrapajách, dobre je to horšie ako jednotka, lebo tá jednotka dala naozaj vysoký štandard. Navyše nám tu nie je spomenúť ani, že čo je s tou psychiatričkou, ani ukázané. Je tu spomenuté, že zabil 6 ľudí a my vieme o 7 ľudí. Pri konci to mala byť psychiatrička a my nevieme, či to je ilúzia, či to je fakt. Stále som dúfal, že tá Lady Gaga je iba nejaká ilúzia, že proste to je nášho Frekovej hlave, čo by bolo skvelé. Ale bohužiaľ ani toto sa neukázalo a je to také sklamanie. Lebo ja som čakal, že to fantáziou a bude na tom súde ukazovať a ja mám Harley a tá Harley príklad neexistuje, že ona príklad to, čo sme videli na začiatku, že iba ako ho videla, ani neurobila toto, tak som očakával, že to tam bude. Že takisto ako bola susedka, že on si vytvára svoj svet. Takisto tí strážnici, že proste v realite sú zlí a on si ich vytvára nejako dobro. Áno, nejako to tam je ukázané, ale sakra. Sklamanie. A najmä ukážu tam niečo, že urobili oni nejaké zverstvo počas toho filmu, lebo celkom dobre sa správali tí strážnici až na ten koniec filmu. Ale ten pocit takej spokojnosti, že to zle, čo napáchali tomu narušenému človeku, ako je Joker, tí strážnici niečo ako v tom metre sme mali, že my sme videli, že tí chlapci tí v metre neboli tak dobrí, ako ich ukazovali v tom filme. A mali sme ten pocit ten pocit seba potešenosti z toho, že on ich síce zabil, ale vedeli sme, že čo oni mu urobili, takže vlastne to bolo ako keby v rámci šikany a to mi chýba tuto na tých strážnikov. Tam by úplne stačilo, že do vesnici ide bomba. A že proste tí strážnici sú mimo a že proste v ňom sa prebudí ten Joker, lebo on tu sa snaží toho Jokera prebudiť. Máme tu skvelú scénu, kedy Gary, to je ten trapázrík, ide na súd a tá scéna je výborná. A výborne tam disponuje Joker, ale vidíme tam aj Artura. Vidíme tam človeka, na ktorom záleží tým, teda Arturovi, že záleží na druhých ľuďoch, ako je Gary, ale skrýva to z toho Jokera a to bolo výborné. Kde film úplne prestal nejako dávať logiku a totálne nemá vypol, ako keby že dostanem boxerom po hlave, bol jedna scéna v súde, jedna dôležitá scéna v súde a tu dáva niekoľko vecí nelogiku a poviem to takto. Arthur Fleck sa dostane na slobodu, nepoviem za akých okolností, ide do auta s tými jeho fanúšikmi. Prečo ide? A okej, chcú nám ukázať, že on chce byť Arthur Fleck a ľudia z neho robia Jokera, čo nám ukázali Lady Gaga, že iba preto ho ľúbi. Ako by niekto ľúbil, ja neviem, Mojina a nenávidel Jana a popri tom ja som Jano a mám vytvorenú osobnosť, YouTube osobnosť alebo repovú osobnosť ako Mojino. Ale všetci chcú toho Mojina, alebo všetci chcú iba rytmus a nikto nechce Paťa. Chápete? Dobre, to nám je dobre ukázať tento film, ale kde je tam v tom filme polícia, keď ide za Lady Gaga na tých schodoch? A prečo popri tých schodoch vlastne sa deje to, že keď už
ale sa niečo udeje, tak vlastne polícia po ňom nejde. Až potom, ako bude rozhovor. Prečo celé mesto nie je zachvatené tým, že policajné hliadky a tak. Nedalo to strašne logiku. A ten koniec je skopírovaný Dahmer. Nebudem vám to spoilerovať, ale poviem vám toľko. Je skopírovaný Dahmer a bol som strašne sklamaný, ako sa to skončilo. Ono síce tam je niečo spomenuté, že ako by to mohlo pokračovať, ale ten koniec pokazil celý film. Nie. A ja som ten film mal veľmi vysoko, do polovice filmu, alebo do viac ako polovice filmu som mal, že 9 z 10, že to bude jeden film roka a že proste kritici sa mýlia. Ale to posledných 15 minút od toho súdu mi to pokazilo. A preto ten film si zaslúži odo mňa dostať, len nemôžem viac dať, proste, sorry, ale polovičnú známku, že je 5 z 10. 50% a to ten film mal veľmi dobre našrapnuté, ale ten koniec ma tak nasral a tak je nevypovedaný a veľa osobností v tom živote, nevieme, že ako skončili strážnici, nevieme Gary, nevieme susedka, ako ďalej pokračuje, nevieme Lady Gaga, čo bude s ňou, možno dostane vlastný film, ale sakra, to není to, čo potrebujeme vidieť. Dámy a páni, za mňa je to veľmi veľké sklamanie z toho koncu a normálne mi zožral celý film a dostáva len 5 z 10. Ten film, ako opakujem, mohol dostať 9 až 8 z 10. 8 až 9 z 10, tak to dostáva len 5 z 10. A napíš mi ty svoj názor na Jokera 2. Musím povedať, že som celku sklamaný, pretože recenzenti sa nemýlili, najmä ten koniec je veľmi zlý. Ale film ako taký fungoval. No, ako som povedal už v minulosti, na čo robíme dvojku, keď jednotka je taká perfektná a toto je to. Dvojka kazí odkaz jednotky. Totálne kazí odkaz jednotky, tam nemáte ten pocit strachu, ten pocit nepríjemnosti, nemáte tam tieto pocity. A proste to je zlé. A dámy a páni, to som vravel ja od začiatku, ako vraveli. Joker 1 je výborný. Ale s tým, že robia Joker 2, tak pokazili jednotku. Pokazili ten odkaz, ten legacy. Dúfam, že Gladiátorovi sa toto nestane dvojke, a že fakt sa môžeme tešiť na Gladiátor 2, že to bude po rokoch veľmi úspešný, lebo toto pokazilo Joker 1, tento film. Dámy a páni, ja sa s vami ľúčim, majte sa pekne 50% a vidíme sa na budúce, daj odber, like, zdieľanie.